Ahoj koncept. Zase si niečo prečítame pri mori. Prečítame si editoriál z čísla 10. Fasáda ako tvár architektúry predstavuje symbol identity, spôsob komunikácie a odraz kultúrnych a spoločenských hodnôt. Je zvyčajne navrhnutá tak, aby komunikovala účel, status a identitu budovy či jej obyvateľov. Na fasádu magazínu Koncept ako grafity navrhol grafický motív vizuálny umelec Filip Sabol. Grafity predstavuje alternatívny hlas, ktorý sa snaží zviditeľniť v priestore, dominovanom oficiálnou mocou a normami. Je aktom apropriácie verejného priestoru, kde umelec vstupuje do dialógu s fasádou, s jej históriou, architektúrou a symbolikou. Tá rúžová farba tiež nie je náhodná, má znázorňovať takú tú ponášku na marhulkové fasády rôznych predmestí. Fasáda môže byť chápaná ako tvár spoločnosti, jej úhľadnosť, čistota alebo okázalosť môže zrkadliť hodnoty a ambície komunít, ktoré ju obývajú. O verejných priestoroch v rôznych svetových mestách píšu aj Ingrid Konrad, Andrea Borská a Adriana Henčeková. Opäť prinášame aktuality v oblasti myslenia o architektúre a výskumu, dizertačný výskum Igora Machatu, či recenziu novej publikácie Ženy v architektúre. K téme fasád sa vzťahuje aj starší text Adam Hudec, Biopatina a kultúrne dedičstvo z konceptu číslo 5. Momentálne je dostupný v plnom znení na našej webovej stránke. Projekt Adama Hudeca môžete aktuálne vidieť aj na Biennále v Benátkach. Architektky a architekti čoraz Architektky a architekti čoraz častejšie spájajú estetické riešenia so zodpovednosťou voči prírode s inovatívnymi materiálmi, čím vytvárajú fasády, ktoré nie sú len vizuálnym prvkom, ale aj nástrojom na komunikáciu ideí. Paláce a kostoly zdobili bohaté ornamenty, ktoré komunikovali moc alebo duchovnosť. Dnes sa však fasáda mení na médium, ktorým architektúra otvára dialóg s verejnosťou. Na stránkach konceptu sa opäť budeme venovať aktuálnym projektom v oblasti Slovenska a Európy a uvedieme ich do širšieho spoločenského kontextu a rámca. Pozrieme sa na rôzne stavby od drobných, ale efektných riešení, Atelier House, po rozsiahlejšie komplexy. Autori Ilias Koček, Juraj Hobinský, Kuklica, Smerek, Kompas architekti. Pozrieme sa aj na realizáciu využívajúcu vrstvenie hmôt talianskeho ateliéru AMAA. Veríme, že pozorné čítanie týchto tvári architektúry môže odhaliť viac než len povrch. Môže nás priviesť k hlbšiemu pochopeniu samotnej podstaty architektonického myslenia dnes.